Melasový kolónový single cask rum z Belize zo špeciálnej edície SBS rumov od nezávislého dánskeho botlera 1423 SBS Belize 2005. Botlerskú spoločnosť 1423 World Class Spirits založil v roku 2008 charizmatický Joshua Singh, ktorého na Slovensku a v Česku veľmi dobre poznáme a máme radi. SBS Belize 2005 je rum, ktorý vyprodukovala Travelers Distillery, sídliaca v hlavnom meste Belize v Belmopane. Ako som spomínal, jedná sa o melasový rum, destilovaný v Kolóne v roku 2005 a naflašovaný bol v januári 2003 pri súdovej sile 58%. Rum tropicky dozrieval až 18 rokov v ex-bourbon súde. Rovnako ako všetky rumy SBS nemá žiadny pridaný cukor a ani farbivá. Vydaný bol v limitovanom počte 275 kusov. Vonia bohate, sladko, po čokoláde, karamelovo, spálený cukor, kokos, vanilka, sud. No už vo vôni cítiť veľmi dlhé tropické zrenie. Prenikavá chuť sušených hrozienok, spálený cukor, karamel, čokoláda, sladkosť, súd, intenzita. Vysoká voltáž mu skutočne sedí, alkohol je krásne integrovaný, ešte stále cítiť vlastne na pozadí tú horkú čokoládu, čo doznieva. Dlhý záver, drevo, veľmi zaujímavá vec. Rum SBS Belize je rozhodne jeden z najlepších rumov z Belize, ktoré som v poslednej dobe pil. V dobe prípravy tejto recenzie je dokonca v e-shope Alko90 v akcii za necelých 110 eur, čo je skutočne vynikajúca cena a odporúčam ho kúpiť. Ahoj!